téme prijal štátny tajomník ministerstva obrany Robert Ondrejčák. Dobrý večer. Dobrý večer, pán. A exminister obrany, poslanec a podpredseda SAS Ľubomír Galko. Vítajte, páni. Dobrý večer, pán. Pán Ondrejčák, už aj z predchádzajúcich slov vyplynulo, že keď chceme, aby Spojené štáty zachovali svoje spojenecké záväzky, mali by si aj európsky spojenci plniť tie svoje záväzky. Ako to vnímate v tom kontexte, že napríklad výdavky Slovenska na obranu by sa mali tento rok pohybovať zhruba na úrovni 1,16%, kým ten deklarovaný sľub je 2% HDP? Tak poprvé mi dovolte, aby som len veľmi stručne zhrnul to dnešné zasadnutie. Pre nás je absolútne kľúčové, že nový minister obrany Spojených štátov potvrdil tú transatlantickú väzbu a dôležitosť Severoatlantickej aliancie pre Spojené štáty. To sme všetci očakávali v Európe a naplňa nás to optimizmom, čo sa týka cieľov americkej administratívy smerom k medzinárodnej bezpečnosti a smerom k Európe. Čo sa týka rozpočtu, nie je to nič, čo sme neočakávali. A o tejto téme sa už hovorí pomerne dávno a jednotliví predstavitelia novej americkej administratívy hovoria o tom, že jednoducho Európania musia platiť viac za svoju vlastnú bezpečnosť a dlhodobo nie je udržateľné, že Spojené štáty hradia až 75% celkového rozpočtu na obranu, keď sa pozrieme na všetky členské štáty aliancie. Slovensko, ako vieme, má stále platný záväzok ešte zo summitov z Walesu a z Varšavy, že do roku 2020 sa zvýši rozpočet obrany na 1,6% HDP. Ja si myslím, že to je ten cieľ, ku ktorému by sme sa mali vybrať konečne a čím svižnejším teda tempom. Je to samozrejme politická otázka. Vyberieme sa tak znie záväzok, alebo podľa vášho názoru, alebo odhadu, iba taká možnosť? Ja si myslím, že by sme sa mali vybrať tým smerom. Pán Galko, vy ste rozpočet rezortu obrany považovali za problematický už počas vášho pôsobenia na rezorte, keď ste mu šéfovali. Napríklad v roku 2011 ste sa dokonca vyjadrili, že odporúčite vláde, aby ukončila pôsobenie na misii slovenských vojakov na Cypre, čo mimochodom vtedy roznievalo vtedajšieho šéfa diplomacie. Ale pointa tej otázky je, prečo sa podľa vás nepodarilo ani jednej vláde významnejšie priblížiť k záväzku 2%? No, je to z toho dôvodu, že tak povediať, všetky predchádzajúce vlády si urobili z rezortu obrany doslova pokladničku a všetky problémy, ktoré mali v iných rezortoch, či v školstve, alebo zdravotníctve, alebo kdekoľvek inde, tak hasili vždy rezortom obrany a dostali sme sa tým pádom až na tú neuveriteľnú kritickú hranicu 1% HDP. A máte pravdu, a v tom roku 2010 ja som bol prvý minister, ktorý pravdivo vtedy pomenoval stav ozbrojených síl. My sme urobili za 11 mesiacov strategické hodnotenie obrany a vtedy sme jednoznačne povedali, že takýmto spôsobom sa nedá pokračovať ďalej. Ak chceme, aby naše ozbrojené síly Slovenskej republiky fungovali v takomto finančnom rámci, tak potom budeme musieť ubrať či už zo svojich záväzkov, alebo zo svojich úloh. Vtedajší prezident Gašparovič nás za toto pravdivé pomenovanie stavu ozbrojených síl, keď sme povedali, v akom stave máme techniku, že naši vojaci necvičia, že nemajú pomaly s čím strieľať, tak nás nazval vlastizradcami a vôbec nejakým spôsobom sme z jeho strany nedostali podporu, čo sa týka tohto rozpočtu. To znamená, že jednoznačne sme sa dostali do stavu, lebo tak, ako povedal kolega Ondrejčák, o tejto téme sa už dlho rozprávalo. Aj tie ataky zo strany Spojených štátov amerických, ktoré tých 75% znášali a znášajú dodnes rozpočtu aliancie. Oni už sú v podstate mohli sledovať niekoľko rokov, alebo teda dlhšie obdobie, ale až teraz si myslím, že prišiel prezident, ktorý naozaj to myslí vážne a je schopný urobiť aj také kroky, že by to v podstate európske krajiny mohlo naozaj zamrzieť, ak by sa niečo s tými rozpočtami nerobilo. A čo sa týka tej konkrétnej situácie, na ktorú ste sa pýtali, tak áno, bola to aj otázka samozrejme šetrenia, pretože OSN už prepláca čím ďalej tým menej, čo sa týka tejto operácie UNFICIP na Cypre. Ale v prvom rade a ten primárny dôvod, pre ktorý sme chceli stiahnuť tých vojakov z Cypru, bolo to, že si myslíme, že pridaná hodnota takéto misie je výrazne nižšia ako pridaná hodnota iných zahraničných operácií. Napríklad vtedy to bola operácia ISAF v Afganistane a teraz možno budeme aj dnes o tom hovoriť, to je vlastne operácia, to cvičenie v
Pobalti. Takže to bol primárny dôvod vtedy. Faktom je, že financovanie a vôbec technické vybavenie našich ozbrojených síl nedávno kritizoval aj samotný prezident Andrej Kiska. Pán Ondrejčak, ja nadviažem na vaše predchádzajúce slovo. Ako vnímate kontrast medzi tým, čo ste povedali, že vy veríte, alebo že by sa to malo naplňať, ten náš záväzok, a na druhej strane vyjadrenie napríklad premiéra Roberta Fica, ktorý nedávno v jednej z našich relácií povedal, že neplánuje navýšiť peniaze na armádu, pretože sú potrebné niekde inde viac. Ja uznávam, že samozrejme v tomto štáte existuje niekoľko priorít, nielen ozbrojené sily, školstvo, infraštruktúra a tak ďalej. Na druhej strane ja vychádzam z platných medzinárodných záväzkov Slovenskej republiky a tie platné medzinárodné záväzky, ktoré sme dali, ako som hovoril, na tom samite aj našim spojencom, je, že do roku 2020 sa ten rozpočet zvýši na 1,6 a nikto ten záväzok zatiaľ neodvolal. A nemyslím si, že ten záväzok bude nejakým spôsobom odvolaný, skôr naopak. Ešte jednu krátku poznámku by som k tomu povedal. Keď sa bavíme o modernizácii ozbrojených síl alebo navýšovanie vojenských rozpočtov alebo vojenského rozpočtu a tak ďalej, samozrejme ten tlak zo strany spojencov tam existuje už dlhodobo, ale ja vždy hovorím, že my by sme nemali mať moderné, akcieschopné ozbrojené síly kvôli tomu, že nám to niekto hovorí z zahraničia, aj keď je to najdôležitejší spojenec. My by sme mali mať akcieschopné, moderné, ozbrojené sily, ktoré sú schopné reagovať na bezpečnostné hrozby, ktoré sú v našom bezprostrednom susedstve už kvôli našej vlastnej bezpečnosti. Na druhej strane položím možno kacírskú otázku, ale je skutočne dôležité, aby Severoatlantická aliancia navyšovala svoje zdroje na obranu. Britský medzinárodný inštitút strategických štúdií nedávno vyčíslil, že vojenské výdavky NATO tvoria vyše 70% svetových vojenských výdavkov, výdavky Číny 13%, Ruska 4% svetových vojenských výdavkov. Čiže, to je otázka na mňa. Áno, čiže výdavky na to tvoria, ešte raz to pripomeniem, vyše 70% svetových vojenských výdavkov u dnes. Samozrejme, že je to nutné. Je to jednoducho nutné, pretože bezpečnosť nie je zadarmo a tá obrana niečo stojí. A dnes máme v súčasnosti máme úplne iné bezpečnostné prostredie, než tomu bolo v minulosti. My sme naozaj musíme byť pripravení čeliť moderným hrozbám, ako sú kybernetické útoky, ako sú energetické hrozby. O tom by mohlo napríklad rozprávať Estonsko z nedávnej minulosti. Takisto hrozba terorizmu je veľmi, veľmi akútna. Takisto musíme rozprávať aj o migračnej kríze, o možnom zapojení sa Severoatlantickej aliancii do riešenia tejto modernej bezpečnostnej hrozby. To znamená, že jednoducho bezpečnosť niečo stojí a nikdy nebude zadarmo. To nie je vec, ktorá by vám nejakým spôsobom vyrábala peniaze alebo zarábala peniaze. A hovorí sa, viete, niekto múdry raz povedal takú vetu, že krajina, ktorá si nedokáže zabezpečiť to, aby ju ochraňovala vlastná armáda alebo aby ochraňovali vlastní vojaci, tak ju dojdú ochraňovať cudzí vojaci. Ja som rozhodne presvedčený, že to nikto z nás takéto niečo nechce. A jednoducho, a tam netreba vôbec robiť nejaké rozdiely, že či to je nejaká koalícia alebo to je opozícia. Tam musíme proste ťahať všetci za jeden povraz a jednoducho musíme vykonať kroky k tomu, aby sme mohli kedykoľvek povedať, že Slovensko je bezpečnou krajinou v bezpečnej Európskej únii a že je to sebavedomý člen Severoatlantickej aliancie. Pán Ondrejčak, aj vás sa opýtam, ako vnímate ten nepomer, keď máme vychádzať z tých čísiel, ktoré som pred chvíľou uvádzala medzi výdavkami NATO na obranu a niektorými krajinami? Tu treba povedať jednu vec, ktorá je veľmi dôležitá, keď sa pozrieme na Čínu, Rusko alebo akúkoľvek inú krajinu. Všetky tieto štáty sú regionálnymi mocnosťami. Tie výdavky, tie ozbrojené sily, teda, ktoré sú alebo tie výdavky, ktoré sú investované do tých ozbrojených síl, sa sústreďujú na daný región. Keď sa pozrieme na to ako také a pre všetky na členské štáty, keď sa pozrieme na Spojené štáty, tak je to globálna mocnosť s globálnou angažovanosťou. A tá globálna angažovanosť je od Blízkeho východu, od Európy, od Indického oceánu až po Ázijsko-pacifický región. Čiže americké ozbrojené sily tu sú distribuované v podstate globálne. A samozrejme, že tie náklady na takéto ozbrojené sily sú niekoľkonásobne vyššie ako povedzme čínske alebo ruské alebo na akékoľvek iné. Jednoducho hovoríme o veciach a porovnávame veci, ktoré sú ťažko porovnateľné. Preto je tam ten nepomer. Transatlantické partnerstvo podľa ich politických vyjadrení ostáva takým hlavným pilierom našej bezpečnosti.
Ale aj po signáloch zo Spojených štátov a aj podľa predchádzajúcich vyjadrení Donalda Trumpa, ešte keď mal predvolebnú kampaň, aby vyvolalo to určité obavy, sa viac hovorí o spoločnej európskej obrane. Pán Galko, opýtam sa jednoducho, je po tých signáloch zo Spojených štátov skutočne na mieste obava, že ak niektorý z partnerov transatlantického paktu nebude dodržiavať svoje záväzky, Spojené štáty naozaj ustúpia z toho svojho záväzku? Tak v prvom rade treba povedať, že už v podstate tie prvé týždňa a mesiace potom, ako bol zvolený nový americký prezident, nás presvedčili o tom, že Donald Trump ako kandidát na prezidenta nie je presne to isté ako Donald Trump ako prezident, čiže on už aj niektoré tie svoje rozhodnutia z tej predvolebnej kampane revidoval. Ale v tomto prípade, na čo sa vy pýtate, alebo v tejto otázke, si myslím, že on bude, a tá vôbec tá jeho nová administratíva, budú oveľa razantnejšie trvať na tom, aby sme tie záväzky plnili. A ja si myslím, že napriek určitému skepticizmu možno aj môjho kolegu, pretože vieme, že ako tá rozhodujúca politická strana Smer sociálna demokracia sa správa vôbec v slovenskej obrane, mohol by som tu citovať niektoré výroky premiéra Roberta Fica smerom k našim vojakom a boli to dehonestujúce výroky. Napriek tomu si myslím, že aj Slovensko bude tak povediac dotlačené k tomu, aby si tie záväzky postupne plnilo, pretože okolité krajiny k tomu pristúpia. Ja som o tom presvedčený a myslím si, že toto sa udeje, čiže je možné, že v prípade, že by sa nejaká krajina našla, alebo dokonca viacero krajín, ktoré by sa naďalej benevolentne stavali k tomuto a naďalej by si mysleli, že budú môcť byť čiernymi pasažiermi, tak by jednoducho tá angažovanosť Spojených štátov amerických v Európe nemusela prísť. V prípade, keď to bude treba, ešte odpoviem na tú vašu otázku, čo sa týka tej spoločnej európskej armády. Dostaneme sa k tomu, len tú istú otázku by som tú prvú časť otázky rada položila najprv pánu štátnemu tajomníkovi. Vy aj z pohľadu vašej funkcie vnímate ako reálne riziko to, že Spojené štáty upustia od svojich spojeneckých záväzkov, ak si niektoré členské krajiny vrátane tej našej nebudú plniť záväzky? Ako som hovoril v úvode, mňa veľmi potešili slova nového ministra obrany Spojených štátov, že jednoducho pre Ameriku je NATO kľúčové. Spojenecké záväzky Spojené štáty si ctia a budú ich dodržiavať. Ale dodal aj to B. Dodal samozrejme aj to B a ja si myslím, že k tomu navýšeniu postupne dôjde. Jednoducho v celej Európe už ten trend sa otočil. Čiže keď sa my bavíme o tom, že európske štáty míňajú podstatne menej, je to pravda, ale ten trend sa otočil a postupne jednotlivé členské štáty NATO tie vojenské výdavky začínajú dvíhať jednoducho, nielen pod tlakom, ako som hovoril, tej americkej administratívy, ale pod tlakom udalostí, čo sa deje okolo nás, na východ alebo na juh. Čiže Poľsko v špecifickej situácii, napríklad v strednej Európe, oni majú zákonom garantovanú úroveň, myslím, 1,95%, ale aj ďalší postupne, nielen pobaltské štáty, Rumunsko a tak ďalej. Čiže každý v tom regióne postupne začína tie vojenské výdavky zvyšovať. Je pán Galko teda na mieste hovoriť o spoločnej európskej obrane? A ako sme pokročili v tej dohode? Ja ešte by som tie predchádzajúce otázky doplnil pána Ondrečaka. O jedno číslo navyšujú tie európske krajiny, ale napríklad konkrétne v roku 2016 to bolo zhruba o 4% spolu navýšenie, čo sa týka rozpočtov európskych krajín ako členských krajín NATO, a podľa mňa je to stále málo, čiže myslím si, že tam musí dojsť k razantnejšiemu navýšeniu. Čo sa týka tej spoločnej európskej armády, myslím si skôr, že to je dlhodobý európsky projekt a že ak k nejakej spoločnej európskej armáde príde, tak to bude ešte trvať pomerne dosť dlhý čas. Úplne bude stačiť a k tomu by sme mali smerovať, aby bola oveľa funkčnejšia spoločná európska obranná politika. Myslím si, že na toto sa budú teraz európske štáty sústrediť a pokiaľ prídu prvé výsledky, tak už aj to bude pozitívne. Pán Ondrejčak, hovorí sa o akčnom pláne, o Európskom fonde na obranu. Ako ďaleko európske krajiny pokročili, teda myslím tým členské krajiny na to? Tak aby som sa vyjadril k tej európskej armáde, ten pojem alebo slovné spojenie sa objavilo počas leta, ale po Brexite v podstate, keď táto diskusia získala novú dynamiku. Ja som to od začiatku považoval skôr za taký žurnalizmus, ak dovolíte. Nie je reč o tom, že by vznikla nejaká spoločná európska armáda. Jednoducho, základom európskej obrany je Severoatlantická aliancia a nikto nemá záujem, aby tento stav zmenil. Čiže čo znamená spoločný postup?
Spoločný postup. Existujú projekty v čiastkových oblastiach, kde Európska únia môže pokročiť. Existujú od obranného plánovania až po ja neviem, investície do obranného priemyslu. Čiže niekoľko projektov, ktoré môžu byť veľmi užitočné. A ja si myslím, že Slovensko napríklad by malo a mohlo podporiť všetky iniciatívy, ktoré nevedú k zbytočnej duplikácii s alianciou a ktoré neoslabia alianciu. Čiže myslím si, že takým smerom by sme sa mohli vybrať. Sú to dobré veci, treba o tom diskutovať. Ja si myslím, že málo o tom stále diskutujeme na Slovensku. Myslím si, že by sme mali diskutovať viac. Ale jednoducho o tom, že by sme smerovali k nejakej slovenskej armáde, to nie je aktuálna otázka teraz. Prítomnosť jednotiek NATO v Poľsku napríklad, to je nedávna záležitosť, vyvolala samozrejme protireakciu Ruska. No a v tejto súvislosti aj na rôznych internetových stránkach sa rozvíjajú diskusie, že či to nemôže viesť až k nejakému veľkému globálnemu konfliktu. Pán Galko, váš názor? Tak nemyslím si, že by to malo viesť k nejakému veľkému a vôbec k nejakému globálnemu konfliktu, ale čo týka vôbec prítomnosti týchto vojsk, či už v Poľsku, alebo vôbec po Balti, tak podľa môjho názoru táto misia má veľmi veľký význam. To sú či už Poľsko, alebo Litva, Lotyšsko a tak ďalej. To sú jednoducho naši spojenci, sú to naši priatelia a oni sa cítia ohrození a potrebujú pomoc. Požiadali o túto pomoc a my, nie len teda Spojené štáty americké, ale aj Slovensko a ďalšie krajiny, tak sme povinní túto pomoc poskytnúť, pretože na budúce, kedy budeme potrebovať my, a ako som hovoril, tie moderné hrozby, ako je treba hrozba terorizmu alebo migračná kríza, tam stačí, aby sa presmerovali migračné trasy, to sú moderné hrozby, kybernetické útoky, to sú moderné hrozby, ktoré nepoznajú hranice a ktorým sa naozaj môže stať, že Slovensko takýmto hrozbám bude čeliť a budeme zasa túto solidaritu pomôcť my. To znamená, ja si myslím, že je dobre, že aj naši vojaci tam idú cvičiť a skôr si myslím, že treba pozerať už viacej dopredu a treba sa rozprávať aj o roku 2018-19 a treba rozmýšľať nad tým, že by sme tam išli aj s trvalým príspevkom. Pán Ondrejčák, váš pohľad. Ja si myslím, že je to reakcia na to, čo sa stalo vo východnej Európe. Je to reakcia na ruskú angažovanosť a ruskú agresiu na Ukrajine. Jednoducho, keď sa pozrieme na tú krátku históriu aliancie po studenej vojne, žiadne spojenecké jednotky v Pobalti, v Poľsku alebo v ďalších stredoeurópskych štátoch sa neobjavili. Ani sa neplánovalo, že sa to objaví. Po tom, čo sa stalo od roku 2014 a následne, jednoducho aliancia na požiadavku tých pobaltských štátov a Poľska sa rozhodla, že určité veľmi obmedzené jednotky vyšle do Pobaltia. Veľmi dôležité je, aby sme sa pozreli na čísla. Čo to vlastne znamená a o aké jednotky sa bavíme? Bavíme sa o 4 pravoporných skupinách, čo je dokopy približne 4000 vojakov. Nemyslím si, že ktokoľvek seriózny si môže myslieť, že tých 4000 vojakov v Pobalti predstavuje akúkoľvek útočnú alebo akúkoľvek silu, ktorá môže ohroziť ruské ozbrojené síly alebo ruskú bezpečnosť, keďže vieme, že na ruskej strane je niekoľko a mnohonásobne viac. Páni, ďakujem, že ste sa zúčastnili na tejto diskusii. Dovidenia. Dovidenia, pekný večer. Ďakujem pekne, dovidenia.